Ahoj, tu Tomáš. Vítam ťa pri ďalšom videjku, kde si spolu pozrieme ďalšie fitko, ktorým bude Pumpik. Pump Fitness Centrum v Petržalke. Autičko máme zaparkované. Super, dostatok parkovacích miest. Plus, keby si chcel, môžeš si umyť autičko. Vedľa je Pump Car Wash. Ale nás zaujíma toto. Takže ideme sa pozrieť dnu. Parkovanie zadarmo, čo je super, lebo sme v Petržalke a tu je to trošku problém. Vstup máme veľmi príjemný, je tu sedenie, na kavičku, taká výhľadík a recepcia. Plus tu máme nejaké veci na predaj, ktoré si môžete zakúpiť. Mikinku, tričko, tielko. Vo vstupe dostanete takúto kartičku a pôjdete rovno hore. Veľký pánko. Šatne máme, kde? Muži. Ženy vľavo. No, čo sa týka šatní, máme tu takéto vetráčiky, aby tu nebolo dusno. A čo sa týka veľkosti, tak toto je všetko. Či máme druhý vetráčik. A je to tak 4x5 metrov, takže 20 m2 možno. Veľkosť skrinky. Môžete sa pozrieť. Také to obrátené L-ko. Vešiaky máme. A kľúčik vám dajú na recepcii bez nejakej zálohy a nemusíte si kupovať zámky. Takže dobre. Zrkadielko na flexenie. Tu máme už ženské šatne a som si myslel, že tu nemajú žiadne skupinovky, ale našli sme letný rozvrh cvičenia, takže Pilates, Fit, Pilates Body Fit, Suňo, že toto tu majú, čo ma milo prekvapilo. Majú tu fyzioterapiu, masáže. Takže keby vás niečo bolelo, kľudne si to môžete dať. Ale my ideme dole. Ako idem po schodoch, tak asi už samozrejmosťou vo fitkách bezpečnostné skrinky na drahšie veci. Po schodov sme išli rovno. Grafika týchto vecí je veľmi pekná. A tu máme takúto, by som zase nazval crossfit zónu. A tento výhľad ma zaujíma. No, cítim sa, ako keby som cvičil na nejakej chate. Prírody a prírody. A zdravie, pretréningovka musí byť. Kettlebally máme. Tento bicykel. A boxovacie mechy. Takže keby ste si chceli dojsť zabúchať, môžete väčší, menší. Super. A toto si ideme pozrieť. Máme tu takýto výbeh. Je to otvorené, chvála Bohu. Takže keby ste sa chceli zapotiť vonku, na slniečku, je to síce také ohradené, trošku ako v base. Ale môžete tu prekacovať kolesa. Kladivka. A s týmito kladivkami sa budete snažiť rozbiť tieto kolieska. Tu si to len takto rýchlo pozrieme, lebo my ideme dvíhať železka. Bol by som zvedavý, či to je večer otvorené, alebo sú tu svetla. Ale slniečko, môžete bronzovať bez trička, spotíte, opálite sa, super.
A ideme dnu. Tak, a ideme makať. Pozrieme, čo tu je. Vecka. Pánske, dámske. OK, pozrieme si. Vo vnútri rozdelené. Pánske jedno, dámske jedno. Pekné umývadielka. Máme tu mydielko, všetko. Osvetlenie. Good. Inak používam asi 200 rokov tento shaker, lebo viem si tam dať aj proteín a aj pretréningovku. Plus mám takúto skobu, keby ste dostali takýto kľúč ku skrinke, tak si to viete zavesiť. Vošli sme, máme tu takto pekné hodinky, logo Hammer Strength. Prečo? Lebo sú tu stroje, myslím, že iba od nich, čo pozerám. Jedna vežička v strede, takáto multikulty vežička. Toto je super, vyzerá to ako v hangári. A zase výhľady do prírody. Takže na to, že sme v Petržalke, super. Máme pár strojov na nohy, pokope. Super. Zákopy. Mám rád, keď to takto pokope. Niekto tu zálohuje. 15 centov doma. Dezinfekcia, utierky musí byť. No a dnes si dáme čo? Nohy. Juhu. Takže momentálne som napočítal 6,5 stroja na nohy. A tieto predkopy už majú to najlepšie asi za sebou, že by to chcelo trošku obnoviť. Dobre, tak ešte jeden stroj na nohy som našiel a to boli zákopy. Ale samozrejme, viete tu kombinovať nejaké výpady, drepy, všetko, čo sa dá. Je to na vás. Takže tu máme aj hip abduction. Pre tých, ktorí nevedia, čo znamená to hip, tak to je hory im prdel. Presne to znamená. Takže 3 normálne bicykle, trošku už modernejšie displeje, senzory, hocičo. Jeden bicykel pre seniorov so sedením. 2 elektrikály. Tuto. 2 tieto zázraky. A 4 bežiace pásy, modernejšie, super. Tomuto nie je čo vytknúť. Značka je Free Motion. Super. Zase s výhľadom do prírody. Free Motion, Genesis Dual Cable Cross. Super mašinka. Veľmi dobre nadstaviteľná. Mašina naramená. Tohle tady. Tu máme už zákopy. Vežička. Trošku. Chrbátik. Cecky. A tu má tiež prsa. Telka v každom rohu. Lop. Veľmi pekné toto je. Sa mi to páči. Ďalšia miestnosť. No pain, no gain. Tu máme hlavne jednoručky a lavičky. Čo sa týka teploty, máme tu aj teplomer, takže vieme presne 23,5 stupňa necelého. Takže klíma tu funguje a nikde na mňa nejak nefúkalo, keďže sú tu vyššie stropy, ako napríklad vo Form Factory Nivy. A už spomínaný výhľadík do prírody. Čo sa týka jednoručiek, väčšinou po jednom páre, ale najväčšie tu máme 50-ky. No, ale odcvičíte. Lavičky. 1, 2, 3, 4. Bench. Osvetlenie. Dobre, tu sú trošku nižšie stropy, ale za mňa super. Plus tu máte Insta Mirror. Wow.
Zaujímalo by ma, ako sa dostal sem tento stroj od Life Fitness. Samozrejme na ruky, ale ten modrý poťah zaujímavé. Už by sa trošku hodilo obnoviť a rovno na čierno, aby to tu ladilo. Takto máme záber z druhej strany. Za mňa veľmi pekné fitko. Farby hrajú, stroje sú. Aby sme niečo nezabudli. Majú tu aj opasky, pekne na vešiaku, nejaké náčinie. A ešte tuto v bedničke máme ďalšie vecičky. A ďalšie, máte z čoho vyberať. Tak toto je pomenej ľudí teraz, lebo je 12 hodín. A čo mne sa ešte páči, keď si chcete zaboxovať, táto srandička. Super. A tu vonku, čo mi chýba, možno nejaký odkladací stolík, ale inak odcvičíš, čo treba. Takže ešte si dáme vonkajší workout. Pôjdeme sa pozrieť na šatne a sprchy. Vyšlo takéto pekné počasie. Ideálne na cvičenie vonku. Poďme na sprchy. Máte takto malé umývadielko so zrkadlom. No, tu máme hneď záchod. Alebo dosť plaknuté. Jeden na celú šatňu. Asi málo. Takže tu máme sprchy. Môžete si nastaviť teplú, studenú. Ešte aj tlak. Za mňa jediný mínus, že ste tu ako vo väznici vedľa seba. Nič oddelené. Vešiačiky sú, mydielka nie, takže si doneste svoje. A trošku denného svetla. OK. Takže poďme sa pozrieť na cenník pre Pump v Petržalke. Je dosť jednoduchý, takže vám to len takto rýchlo prečítam. Jednorázový vstup je 7,90, skupinovky 7,90, pre študentov iba za 5 €, takže ti z desinky ostane ešte na jeden vstup. Mesačná permanentka je za 55 €, štvrťročná 155, takže máš tam niečo ušetrené. Polročná 279 €, ročná 500 € bez 1 € Čo sa týka Multisport a Balancea, obidve tu platia, takže ak máš tieto dve kartičky, máš to vyriešené. Čo sa týka cien na bare, máš tu základ, poviem, proteín za 2,50, ktorý ti zarobia, nejaké šotíky od N1, Nutrient 2,40, Carnitin 2,90 a rôzne minerálky. Nie je tu extra veľký výber, ale za mňa máš pretréningovku, máš proteín, máš vodu, čo viac. Za mňa také rýchle zhodnotenie fitness centra Pump. Super lokalita, kúsok od prístavného mostu v Petržalke. Máte tu parkovanie zadarmo. Vstup, cena, paráda. Stroje veľmi kvalitné. Bol som tu o 12:00, cca do 10 ľudí tu bolo, takže odporúčam tento čas, aby ste neboli prekvapení, že sa vám neujde stroj. Za mňa také mínus na šatne. To je fakt malinký šatník s prepáčením. Ale keď sú tam 4 a menej, pohodička, keď je tam 5 a viac ľudí, tak je to nekomfortné. Sprchy ako na základnej škole, bohužiaľ, vedľa seba, aby vám nespadlo mydlo, aby ste sa nebali. Čo sa týka sprch, je tam absencia mydiel, nejakých poličiek. Hlavne mi tam chýbal aj fén, jedno zrkadielko, jedno vecko, keď tam pred vami pôjde niekto na dlhšie,
tak bohužiaľ musíte hľadať druhé vecko. Inak celkovo pump, fitness, za mňa super. Vedel by som si tu užiť nejaký tréning. Ďakujem za sledovanie a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videjku. Maj sa.